Toto už nie je Jano. Povedzme, že si to ty. Povedzme, že si obľúbený a máš veľa priateľov. Keď budeš nasledovať Krista, môže sa ti stať, že ťa opustia ľudia. A ty ich aj napriek tomu budeš mať rád. Budú si myslieť, že si sa zbláznil, ukazovať na teba prstom, ale ty ich aj napriek tomu budeš mať rád. Možno stratíš niečo, na čom ti veľmi záležalo. Ale ty budeš vedieť odpustiť. Možno nebudeš mať veľký dom a skvelé auto, ale ty aj napriek tomu budeš vďačný, lebo v ňom máš všetko.